Vyčkat nebo ne? O to teď v udržitelnosti běží. Čas se přitom krátí. Letošek je pro řadu společností první reportovatelný rok a mnohé zatím neudělali žádné praktické kroky. Co s tím? I to bude můj úvodní dotaz na Zuzanu Kubíkovou z poradenské společnosti RSM, která přijala pozvání do podcastu Trendy v udržitelnosti. Dobrý den. Dobrý den. Zuzano, skutečně se dá říct, že mnohé společnosti zatím neudělali žádné praktické kroky? Dá sa to tak povedať. Čerpáme z našich skúseností, ktoré máme s klientami, vyčkávajú. Nejako sa nám to prehúplo práve v tomto roku, pretože pre mnohé spoločnosti, a teda gro tých spoločností podľa smernice CSRD je vlastne rok 2025 tým prvým reportovacím rokom. V ideálnom svete, v ktorom ale nežijeme, by už firmy mali mať nastavené vlastne procesy a mali by mať za sebou tzv. Dvojú materialitu, mali by vedieť, čo majú zberať a v tomto roku dáta zberať. Sme trošku pozadu, takže pracujeme momentálně teraz a hráme s časom. Co je tím hlavním důvodem vyčkávání? Spoléhají firmy na to, že se třeba celá v uvozovkách udržitelná agenda odsune na vedlejší kolej? Myslím si, že to je jeden z dôvodov. Ďalší z dôvodov je určite tá vyťaženosť, ktorú firmy majú. Ono vlastne pri tých bežných operatívnych problémoch, ktoré majú na stole väčšinou teda finanční riaditelia, kontrolóri, personálne oddelenia, ktorí sú takými našimi hlavnými styčnými dôstojníkmi v tých firmách, tak tá dennodenná operatíva a tá agenda je naozaj rozsiahla. A možno to berú šťastie aj ako nejakú byrokratickú povinnosť, ktorú si musia len splniť a čakajú, ako to tak býva s byrokratickými povinnosťami, že to zvládneme za pár mesiacov. Pokud se na to podíváme realisticky, je to určité vyčkávání v nějakém ohledu opodstatněné? No, za mňa, ja som asi človek a rada by som pristupovala vlastne k tejto problematike s našimi klientami, že vlastne nechať si na to dlhší čas. Pretože pokiaľ sa dostaneme do nejakého časového presu, tak už potom, ako to z logiky veci býva, začne byť jedna strana nervózna a začnú vlastne doháňať veci na poslednú chvíľu a možno vzniká zbytočný stres. Takže ja by som túto problematiku začala riešiť, keď už bolo jasné, že sa vlastne tomu nevyhneme. Byť momentálne teraz sa na úrovni Európskej únie riešia nejaké zjednodušenia v rámci tohto reportingu. Aj smernica CSRD má byť jedna z tých, ktorá má prejsť nejakými zmenami, ale určite nečakáme to, že sa to zmetie zo stola a že už vlastne nebude žiadny ESG reporting. Když to zmiňujete, my jsme v takovém zajímavém meziobdobí. Podcast natáčíme v době, kdy ještě nevíme konkrétně, v jaké oblasti bude chtít Evropská unie zjednodušovat. Vyjde ale v době, kdy už bychom mohli tušit nebo mít konkrétní zadání, tak co se dá vlastně klientovi v tomto mezidobí poradit? Co má dělat? Tak ja by som určite začala, pretože už len tie základné kroky, ktorým je vlastne zoznámenie sa s tou problematikou, čím my u klienta vždy začíname, aby sa zoznámili s tým, čo to vlastne to ESG je, čo pod nich v nasledujúcich mesiacoch budeme chcieť, na tú komunikáciu a na to predstavenie tej problematiky a celého toho konceptu, že to nie je na konci dňa len o tom reportingu a o vyreportovaní nejakých dátových pointov, ktoré sú, ale že je to naozaj dlhšia cesta. Tak určite by som začala, pretože už len to samotné vysvetlenie o tom, čo ten reporting je, čo to obnáša, aké kroky nás čakajú, zostaviť ten tým na strane klienta, vlastne zladiť tie naše očakávania, vyjasniť si tú metodiku, ako k tomu klientovi pristúpime, pretože každý je iný. Niekto je proste subjekt, ktorý podniká len v Českej republike, takže dodržuje väčšinou všetky zákony a regulácie. Nie je tam veľký problém, nie je to holdingová štruktúra, takže to je výrazne iné a výrazne jednoduchšie ako pri nadnárodných spoločnostiach. Takže tam si myslím, že ten čas, ktorý máme momentálne teraz, tak je určite dobrý na to aspoň začať. Ono se mi zdá, klidně mě opravte, že ten druhý kvartál je na to vlastně docela i vhodné období. Ja si to práve myslím a očakávame, že ten vzostup aj poptávok u našich klientov vlastne bude v tom druhom kvartáli, pretože ten prvý kvartál toho nového roku, pokiaľ teda niekto reportuje v kalendárnom roku, tak je vždy spojený vlastne s dokončovaním tých operácií za ten minulý rok v tých finančných. Nastavujú sa alebo nastavili sa nejaké budžety, nejaké ciele. Sú tam audity finančné
budúci rok sa nám už pridajú aj nefinančné. Takže to penzum tej práce si myslím, vravím pri tých osobách, s ktorými my komunikujeme, čo sú väčšinou teda finanční riaditelia, ktorí to dostanú na stôl, aj agendu nefinančného reportingu, tak sú väčšinou presne zasekaní touto operatívou. Takže ten druhý kvartál mi tiež na to príde ako taká vhodná doba. A teda posledná vhodná doba, aby sme to nenaháňali. Kolem tohoto tématu je samozřejmě celá řada buzzwordů a pojmů, které si hledají svou cestu i do toho korporátního žargonu. Jeden z těch, který rezonuje čím dál tím víc, je dvojitá materialita. Předpokládám tak trochu, že naši posluchači či sledující tuší, o co jde, ale kdyby se náhodou k tomuto rozhovoru dostal někdo, kdo nemá absolutně ponětí, jak byste v jednoduchosti vysvětlila, o co v dvojité materialitě jde? Je to úplne nový termín. Tá dvojitá materialita sa skladá z dvoch častí, ako to teda napovedá. Tak tým by sme asi mohli začať. Je to nejaká dopadová materialita a finančná materialita. Firmy, myslím si, že sú viacej naladení na tú finančnú materialitu, pretože to je niečo, čo sú možno zvyknutí reportovať alebo s čím pracujú. Tá dopadová materialita je vlastne nejaký nový pojem. Tá dvojitá materialita znamená to, že ten podnik by mal skúmať, ako on a jeho činnosti, a tie môžu byť rôznorodé, naprieč jedným podnikom, naprieč entitami v rámci nejakého holdingu alebo skupiny vplývajú na udržiteľnosť a ako vlastne tá udržiteľnosť vplýva na ten daný podnik. Zjednodušeně řečeno jde o to trošku si zamést před vlastním prahem a mít přehled o tom, co se mi děje ve firmě. Čo sa mi deje vo vnútri a to je jedna tá časť, to je tá impactová materialita, alebo teda dopadová. A potom vlastne, čo sa deje mimo mojej firmy a ako vlastne niektoré zmeny, ktoré sa v mojom okolí dejú, môžu mňa pozitívne alebo negatívne ovplyvniť. Z toho, jak to popisujete, je zcela jasné, že toto téma musí propadnout celou firmou. Určitě. Což také znamená, že to asi nebudu mít hotovo moc rychle, pokud jsem velká korporace. Tak, ja by som chcela vlastne zvýrazniť to, že s čím sme sa stretávali v minulom roku, je to, že firmy si mysleli, OK, tak máme tu nejaké data pointy a proste nejaké KPIčka, ktoré by sa mali zozberať. Tuto máme vlastne návod toho, že OK, tak je ich tam nejakých 270 alebo myslím. Takže zozberáme to všetko, vyreportujeme to všetko a budeme mať pokoj. Ale tak toto nie je. I potom tie firmy, ktoré budú podliehať tomu povinnému nefinančnému auditu, prvé, na čo sa ten auditor bude pozerať, je to, či si vlastne túto analýzu materiality spravili. A firmy mi naozaj mali vykazovať tie témy, ktoré sú im materiálne. To znamená, že sú podstatné pre to ich podnikanie v tom ich koncepte a pre tie zúčastnené strany, ktoré vlastne s nimi dennodenne komunikujú. Říkáte, pozbíráme. Mě to implikuje, že buď to tady napadne na nějaké oddělení, kterému přibude práce, vytvořím nové, nebo najdu člověka, který je ochoten. Co byste doporučili? Jaký je ten ideální praktický krok k úspěšnému sběru těchto dat? No určite je to tá analýza tej materiality. To bez debaty. Tak ako sme sa bavili, je to vlastne cross celú tú firmu. A ono to môže byť cross aj viacero entit, pokiaľ tie činnosti napríklad v rámci nejakej skupiny alebo holdingu nie sú podobné. Takže to je krok číslo 1. A krok číslo 2, to asi záleží od toho, ako sa vlastne na to firmy pozerajú. Máme klientov, ktorí to robia v spolupráci napríklad s nami, čiže s nejakou externou spoločnosťou, pretože ten prvý rok je najťažší. Ten ďalší rok, keď už firmy budú vedieť, ktoré informácie majú zberať, tak už ďalší rok nemusia robiť znovu materialitu. Oni ju budú mať raz zadefinovanú, vedia, aké informácie majú zberať a na to majú vlastne napasované aj nejaké svoje krátkodobé, strednodobé, dlhodobé ciele, prípadne nejakú ESG stratégiu, zakomponovanú už do celkovej tej stratégie toho podniku. Samozrejme, my nechceme ani od našich klientov, ani to myslím si, že není zámerom tejto smernice, aby to bolo nejako ekonomicky likvidačné a finančne likvidačné pre tie spoločnosti. Takže možno k tomu pristúpiť prakticky, spraviť si ten test materiality naozaj poriadne, investovať do toho ten čas, zaberie to pár mesiacov, začať dialog s tými stakeholderami, ktoré si vytipujeme a potom vlastne pokračovať tým zberom tých dát a myslím, že opakovane do ďalších rokov sa to už pomaličky začlení do tých procesov a dá sa na tom pracovať. Takže záleží to asi od danej spoločnosti, ako veľmi alebo neveľmi vážne tú tému berie, aké sú vlastne kapacity. ESG špecialisti na trhu chýbajú, je to relatívne nová téma. Takže to asi záleží. Samozrejme, potom sa môže nájsť v nejakom podniku aj skupina nadšencov, ktorí si to vezmú pod svoje krídla, aj to sa nám stáva.
a stretávame sa s tým. Takže to asi záleží naozaj podnik od podniku. Našli jsme styčného důstojníka, dokázali jsme sebrat veškerá data. A co teď? Je to vlastně k něčemu praktickému? Ja si myslím, že to určite k niečomu praktickému je. Keď už by sme sa mali baviť naozaj tak prakticky, tak sa splní tá reportingová povinnosť. A ad 2, verím tomu a prichádzame na to vlastne s našimi klientami. Ten môj nejaký background, ak by som to takto mohla nazvať, je vlastne v procesných analýzach, v ERP systémoch, v reportingových nástrojoch. Takže ja beriem a berieme to aj s našimi klientami a snažíme sa to vlastne aj takýmto spôsobom komunikovať, že vlastne už len to, že si prejdeme tým testom tej materiality. Prejdeme si, trošku sa pozrieme na ten podnik a na to naše prostredie a na tie naše procesy iným smerom. Nejdeme tou klasickou procesnou analýzou, ale ideme vlastne po nejakom dialógu v rámci tej spoločnosti. Ideme v rámci dialógu so zúčastnenými stranami. Takže potom sa nám vedia odkryť nejaké potenciálne problémy alebo zlepšenia, ktoré tam môžu byť. Takže ja verím, že tá procesná analýza by bol ďalší krok 2, ako vlastne tú firmu nejakým spôsobom a tie procesy samotné zjednodušiť, zdigitalizovať. Možná trochu provokativní otázka, ale co když právě ta obava z toho, že se otevřou nějaké velké problémy, mě může brzdit v tom, aby se do tohoto tématu pustil? Je to tak. My sa s tým stretávame aj u našich klientov, že vlastne zrazu po nich chceme informácie, ktoré nikto po nich nechcel. A občasne zo začiatku toho projektu, sa nám to stalo párkrát, sa stretávame s tým, že majú pocit, že sme takí policajti, ktorí len prišli, aby odhalovali tie nedostatky a ešte ich na to upozorňovali a ešte sme to aj vyreportovali. Takže to tak určite nie je. My sa fakt snažíme s tým klientom komunikovať a pokiaľ sa tam niečo objaví, tak mu povieme, OK, tak toto asi nefunguje úplne optimálne, ale proste teraz máme unikátnu možnosť to zlepšiť a možno by sme na to bez tohto celého procesu ani neprišli. Alebo sú to zase problémy, o ktorých tie firmy vedia a trošku ich nechcú komunikovať ďalej. RSM samozřejmě působí napříč celou Evropou. Předpokládám, že vy kromě českého trhu máte přehled zejména i o tom slovenském. Je v Česku v určitém ohledu ta situace něčím specifická, že třeba firmy zde o něco více nechtějí participovat nebo naopak o něco více chtějí participovat? Ja si myslím, že tá situácia je podobná na Slovensku aj v Českej republike. Na Slovensku myslím, že bol ten nový zákon o účtovníctve schválený ešte dávnejšie ako v Českej republike, takže ak sa niečo pozitívne deje na Slovensku, tak možno by sme mohli toto vyzdvihnúť vzhľadom na všetky iné problémy. Ale nemyslím si, že tá situácia je odlišná. Tie firmy sú na tom podobne, mnohé sú prepojené. Samozrejme, tá situácia v tej západnej Európe, aj ako máme komunikáciu s našimi kolegami, tak mnohí z nich a mnohé krajiny už nejakým spôsobom ten nefinančný reporting zavedený mali. Napríklad Španielsko, naši španielskí kolegovia sú výrazne popredu, pretože tam sa nefinančné údaje reportujú už pár rokov. Takže tí sú prekvapujúco takými ťahunmi v tej našej európskej skupine a samozrejme ostatné krajiny západnej Európy tak majú tú udržiteľnosť možno viac v sebe nejakým spôsobom prirodzene zakomponovanú. Či je to dobre alebo zlé, tak to uvidíme asi aj, ako sa vyvinie vlastne tá globálna situácia. No. Téma či pojem, který už zas tak nový není, je dodavatelsko-odběratelský řetězec, respektive důraz na to, abychom si udělali pořádek i v těch externích vztazích. Co je ale v rámci něj relativně nově zmiňované, je upstream a downstream v rámci dodavatelsko-odběratelských řetězců. Tak pojďme se podívat na to, co tyto dva pojmy značí a na co bychom tedy neměli zapomenout ani u tohoto tématu. Tak ako je momentálne teraz nastavené CSRD, tak sa ten podnik nemôže pozerať len na tie svoje aktivity, ktoré vykonáva, ale musí sa pozrieť aj trošku hlbšie práve do toho dodávateľsko-odberateľského reťazca. A aj tá materialita nie je len o tom, že my si zrevidujeme témy, ktoré sa týkajú tej vlastne našej činnosti, ale pozrieme sa aj pred a zad. Takže ten upstream, to je vlastne všetko to, čo nám tečie smerom do podniku, čiže to, čo my potrebujeme na výrobu nejakého produktu alebo na dodávanie nejakej služby. A ten downstream jednoducho je vlastne to, čo nám vychádza z toho podniku. Čiže pokiaľ je to nejaký produkt, tak je to nejaká logistika a veľmi často spomínaný pri produktoch i nejaký life cycle toho. Či my vieme, čo sa vlastne stane s tým produktom o 5-10 rokov a podobne.
Pokud se podíváme a začneme s upstreamem, tak na co si dát pozor, na co se zaměřit, pokud jsem toto téma doposud ještě neřešil? To samozrejme znova záleží od tej danej spoločnosti, od tej danej firmy. Bude to iné pre firmu, ktorá je vlastne lokálna, dodávateľov má v Európe, takže je tam veľký predpoklad, že tam vlastne na tom vstupe nebudú nejaké veľké problémy. Pokiaľ sa bavíme o firme, ktorá už len nejaký primárny materiál dováža z krajín tretieho sveta, tak tam je už otázka sa vlastne pozrieť na to, akým spôsobom tie naše spoločnosti a tí naši priami dodávateľia fungujú, akým spôsobom sa ku nám ten tovar dostáva. Samozrejme, nedá sa to urobiť za jeden rok a počíta s tým vlastne aj táto smernica, že je to také postupné pridávanie, pretože nie je možné ísť teraz za nejakým čínskym dodávateľom a vlastne to tam celé zauditovať. To nie. Takže tie prvé roky budú také oťukávacie. Vlastne ako firmy na to aj postupne nabiehajú, takže tam si myslím, že to, aby sme sa dostali až k nejakému koncovému dodávateľovi, ešte chvíľku potrvá. No, ale zase by to nemala byť taká tá šikana, že každý bude šikanovať každého v tom reťazci. No, na to jsem se chtěl právě zeptat, s jakými praktickými problémy se setkáváte u vašich klientů, pokud se snaží skutečně posvítiť si na ten svůj dodavatelsko-odběratelský řetězec? Tak tým základným problémom asi, pokiaľ požadujeme nejaké informácie, nejaké dáta, tak sa ku nim ani nedostaneme, pretože ad jedna, možno tie firmy ich nechcú poskytovať, ale skôr si myslím, že ich nevedia poskytnúť, že tie informácie nemajú. Takže tam my narazíme na to, že vlastne tie informácie nevieme v prvom momente ani získať, ale zase na druhej strane máme klientov, ktorí vlastne komunikujú veľmi aktívne so svojimi dodávateľmi a riešia i také tie veci možno na tej strategickejšej úrovni. Vieme, že tento dodávateľ je napríklad mimo Európsku úniu alebo mimo Európu. Hľadáme vlastne nejakú alternatívu, ktorá je v Európe, byť je možno trošku drahšia, ale sú to témy, ktoré sú vlastne na stole, myslím, že u firiem a u našich klientov bez ohľadu na to, či je alebo nie je nejaké ESG. Takže ono je to vlastne všetko na konci dňa prepojené. Je zrovna toto oblast, kterou byste doporučovala tomu současnému vedení Evropské komise, aby zjednodušilo? Určite. Myslím si, že i vlastne tak, ako je tá téma ESG relatívne nová a vlastne ten právny rámec je relatívne nový, tak asi bojujú firmy, ale aj my konzultanti s tým, že vlastne tých informácií je veľa, že si to ešte tak úplne nesadlo. Takže áno, pokiaľ určite tá myšlienka je vynikajúca, určite tu s nami zostane, ale zase musíme sa pozerať aj na ten globálny svet, v ktorom žijeme a trošku by sme asi mali pridať plyn v nejakých iných veciach a dohnať to možno v iných smeroch. Ale zase by tam mal byť ohľad, a to ja mám na Európe rada, že je tam vlastne ten ohľad na to celé, na ten celý obrázok. Takže asi hľadať nejaký ten balans, to je vždy asi dobré pri každej problematike. Mám vyřešený dodavatelský řetězec. Tak to je sen. Mám vyřešeno, co se mi děje interně během toho, kdy třeba vzniká nějaký produkt a teď přichází ten downstream a potřeboval bych se podívat na to, co se s ním děje poté. Tak. Co jsou ty klíčové oblasti tedy v této poslední, řekněme poslední fázi? Jasne. Tak tam určite je to, akým spôsobom, aký je to teda produkt, akým spôsobom sa ku tým zákazníkom alebo koncovým spotrebiteľom dostáva, čo sa vlastne deje potom s tým daným produktom a akým spôsobom do toho vstupujú zákazníci, odberatelia a podobne. Takže to je, myslím si, že oblasť, ktorú tie firmy možno riešili menej ako tých dodávateľov. Tam si myslím, že aj vlastne tie minulé roky, kedy stále sú tie firmy nejako v strehu so všetkými tými zmenami a so všetkými tými geopolitickými zmenami, tak myslím si, že na tom vstupe už si to aj z hľadiska nejakých nákladov firmy začali riešiť. Na tom výstupe možno nie tak úplne aktívne.
Přesto předpokládám, že byste doporučovala asi ten downstream řešit až jako skutečně poslední instanci. To by som úplne nedoporučovala. Je to vlastne všetko prepojené. Takže pri tej materialite my vlastne prejdeme aj celý ten hodnotový reťazec. Vlastne celý ten projekt začína tým, že si namapujeme to prostredie toho klienta. To znamená aj nejakých výrazných dodávateľov, pokiaľ je to možné a tie firmy tieto informácie majú, a aj vlastne to, akým spôsobom oni pristupujú ku tým svojim zákazníkom alebo tým koncovým spotrebiteľom. Takže my sa toho dotýkame vlastne, ono je to celé, ako som spomínala, prepojené. Tá materialita je naozaj veľmi dobre urobená tým, že je rozdelená, byť je náročnejšia, ale je rozdelená fakt na tú dopadovú a na tú finančnú, takže sa vieme pozrieť vlastne skrz na skrz tou firmou. Už jste zmínila v rozhovoru, že jste zaměřená na ty procesy. Předpokládám, že si tedy dovedete dobře představit, jak se dají naše ESG cíle vhodně aplikovat do interních procesů. Je to něco, co je stále třeba pro firmy těžko představitelné? Jak se tato témata, která mnohdy jsou obecná, jsou někdy i taková trochu vzdušná, do toho procesu reálne dostanou? Áno, myslím si, že zo začiatku, a stretávame sa s tým na začiatku tých projektov, to práve berú klienti, že je to dosť obecné, že tie informácie nie sú veľmi špecifické a nevedia si to možno pretaviť do toho praktična. Vlastne ako ten projekt postupuje a my riešime napríklad tú dvojitú materialitu, tak prichádzame na to a dotýkame sa tých procesov, takisto sa dotýkame aj systémov. A musím povedať, že vlastne aj všetky tie stávajúce systémy, ktoré sú na trhu etablované, už vlastne začínajú pracovať aj s nejakými tými data pointami, ktoré sa týkajú vlastne tejto nefinančnej problematiky. Takisto sú na trhu i špecializované softvery, ktoré sa venujú len ESG problematike. Takže myslím si, že zaimplementovať nejaký nástroj alebo updateovať, customizovať nejaký stávajúci nástroj je tiež jedna cesta. A čo sa týka tých procesov, samozrejme, tak tam je to pole nevyčerpateľné, neustále to zlepšovanie, to je vlastne tá mantra. Takže to si myslím, že tam sa to dá krásne zakomponovať. Přesto si na první dobrou dovedu představit, že své úsilí budu směřovat zejména k zakomponování těch Ečkových principů, ale neměli bychom zapomínat ani na Esko a Gčko. No to určite nie. Je to vlastne nosná časť takisto toho reportingu. Tie informácie, jasne, no, tak oni sú väčšinou číselné. Vieme ich vyjadriť, vieme ich vypočítať. Tie S-kové a G-čkové sú vlastne nejaké prehlásenia, nejaké informácie slovného charakteru. Takže to ťažko zanesieme do nejakých ERP nástrojov, to určite, ale dá sa zase nájsť nejaká kombinácia. Kdybyste možná mohla vybrat ze své praxe ty oblíbené oblasti, které ráda implementujete do podnikových procesů, tak co byste vybrala? Za mňa asi nemám úplne obľúbenú oblasť. Ja som skôr taký ten people človek, takže mne sú blízke tie S-kové a G-čkové témy, ako by sme to nazvali. Myslím si, že vo väčšine firmách sú tí ľudia stále. Ad 1 nedostatkovým zbožím a ad 2 myslím si, že v mnohých firmách to na tých ľuďoch stojí a padá. Takže ja som skôr orientovaná vlastne týmto smerom, ale zase máme kolegov, ktorí veľmi radi hľadajú skulinky vlastne v tých Ečkových oblastiach. Tak myslím, že v tom sa dobre doplňame. Pokud jde o tu S-kovou oblast, a teď nemyslím například oblast zlepšení pracovních podmínek, to si myslím, že asi není sporu o tom, že je to důležité téma, ale pokud je třeba o zajištění rovnosti a inkluze, tak to jsou témata, která samozřejmě v poslední době z geopolitického hlediska jsou často napadána. Vidíte zde určitou zdrženlivost u firem, které působí v Česku, že zrovna tato témata teď aktuálně by třeba nemuseli do těch procesů zahrnovat? Ja vidím tendencie u našich klientov skôr sa zameriavať, a ja to chápem, na tie výstupy, ktoré vedia nejakým spôsobom číselne kvantifikovať. Takže tam vidím ten trend, že im to je stále o trošku bližšie a že možno až tak úplne nevedia reflektovať práve tieto nejaké slovné hodnotenia. Takže tam si myslím, že ešte je veľa práce.
Klíčový buzzword, kterému ale už jsme se věnovali v rámci různých rozhovorů i v tomto podcastu několikrát, je taxonomie. Ano. Kdybyste přišla do skupiny lidí, mezi skupinou lidí, kteří tomuto tématu se intenzivně věnují, našla byste přeci jen nějakou oblast v rámci taxonomie, na kterou se tak trochu zapomíná? A nebo už je to ze všech stran tolik probírané, že to ani nejde? Ja si práve myslím, že to až tak úplne preberané nie je. Minimálne takto. Určite v kruhu expertov, ktorí taxonómiu majú radi a že pár takých ľudí poznám, tak tam to preberané je určite. Ale čo sa týka vlastne našich klientov, tak my aj keď vlastne s nimi komunikujeme, dajme tomu v nejakej tej predajnej fáze, tak sa snažia tú taxonómiu hodiť na druhú koľaj. Pre nich je dôležitý ten report a neuvedomujú si, že tá taxonómia je súčasťou toho reportu. Takže celý ten minulý rok sme strávili väčšinu času edukáciou o tom, že vlastne tá taxonómia byť je možno vyčlenená trošku bokom, že nie je úplne na prvú dobrú spomínaná ako tá CSRD smernica, tak je stále súčasťou. A pre firmy, ktoré budú mať povinnosť reportovať, je vlastne povinná. Takže nie je úplne vyčlenená. Rád bych závěrem zmínil ještě jedno téma. A to je téma transakčního trhu. Jako poradenská společnost RSM se podílíte na řadě velkých transakcí, fuzí a akvizic. Je udržitelnost zásadním tématem a bude i nadále podle vás zásadním tématem pro tu transakční aktivitu? Nie som si úplne istá, či zásadným tématom, ale je to určite tématom, ktorý naberá na tej svojej intenzite. My sme minulý rok organizovali sériu snídaní, udalostí, kde sme práve riešili i túto problematiku s investormi. Oni boli trošku minulý rok unavení z tejto témy, takže to na nich vyskakovalo. Ale myslím si, že oni zohľadňujú udržiteľnosť čím ďalej, tým viac, ale možno k tomu pristupujú takým tým selským rozumom. Že nepotrebujú žiadny ESG due diligence, ale že si tak možno sami vedia vypočítať v hlave a dať 2 a 2 dohromady. OK, tak napríklad táto nemovitosť asi nebude úplne to ideálne o 5-10 rokov. Takže myslím si, že na to prihľadajú, ale možno nie tak ešte úplne formálne, ako by sa mohlo zdať. Když jste zmínila tu nemovitost, máte za to, že větším tématem je to právě u nemovitostních transakcí, anebo je to bez ohledu na segment? My v RSM teda sa venujeme transakciám väčšinou do nemovitostí, takže z tých skúseností, ktoré som ja navnímala od kolegov, je to vlastne téma, ktorú si aj myslím, že tá široká verejnosť tak vie viacej spojiť. To ESG je zase to I, je tam nejaká tá nemovitosť, takže nejaký energetický štítok a podobne, takéto veci. Náročnosť tej budovy energetická a podobne, tak tam si myslím, že to vedia viacej prepojiť. Potom samozrejme, to je zase otázka na inú tému, čo robiť vlastne v nejakých tých postakvizičných operáciách, ako zaintegrovať to SAG, keď kupujem vlastne nejakú vitálnu firmu, kde sú ľudia a kde nie je len ten majetok. Úplně závěrem, vy jste sama zmínila, že ESG expertek a expertů je v Česku nedostatek. Tak jakým zásadním argumentem byste přesvědčila tu nastupující generaci, aby si tuto profesi vybrali? Ja si dovolím tvrdiť, že v nastupujúcej generácii tento problém nevidím. Že minimálne z tých študentov, s ktorými sa ja stretávam, tak sú tam študenti, budúci kolegovia, ktorým je vlastne táto problematika blízka a myslím si, že to bude téma, ktorá bude pre nich zaujímavá aj do ďalších rokov. Takže v nastupujúcej generácii si myslím, že ten problém úplne nevidím. Díky moc za váš čas. Hostem podcastu Trendy v udržitelnosti byla Zuzana Kubíková. Ďakujem.